Ďalší. Čaute, ja som Adriánka Malinová. Som odtiaľto z Bratislavy. Kúsok odtiaľto, som to mala blízko. Mám 19 rokov. A študujem na strednej ešte. Ale, no, ešte nám musíš tak povedať, aké máš nejaké skúsenosti teda s týmto, aké máš ambície. Ja ešte, čo som dokázala už? No, ja mám hlavne veľké ambície. Ja mám veľkého ducha. Bo ja to strašne chcem robiť, mňa to veľmi baví. Ja som aj spievala u nás v rozceskávačkách. No, občas tie ambície až tak nestačia, ale vyzeráš talentovane, no, tak sa predveď, no niečo nám zaspievaj preca. Ja už mám spievať. Dobre, tak ja už poviem spievať. Mesiac sedí na strome, niekto klope v mojom sne. Chcem takého ako ty si, do mňa celkom ukrytý. Mám, stále ťa mám. Adriánka, stačí. Dobre, to bolo pekne, no ale, vieš, ty na to nemáš. Ale ono to bude lepšie. Nie, počujte ma do toho divadla, fakt, ono to bude lepšie. Ja to ešte docvičím. Uvidíte tam v tej stovke, tam to už pôjde. Tam to bude super. Ten spev. Vieš, že my potrebujeme tu superstar dnes. My ju tu potrebujeme dnes. Ale rok je strašne dlho, prosím, ja chcem teraz, ujo. Ja len toľko, že ty moja práca odtiaľto. Tam sú dvere, potiahni kľúčku a von. No dobre, ale zo mňa raz bude veľká speváčka, veľká, aby ste vedeli. Veríš tomu? Von!